Oh, hello again. I'm a teacher and I teach English. Som učiteľ a učím angličtinu. Ako iste tušíte, jedným z našich 9 videí, nášho videokurzu, je takisto téma jobs, čiže práca. Naučíme sa, ako správne povedať, čo robím, kde pracujem, niečo o vašej spoločnosti a takisto v akom oddelení pracujem. Okay? Pozrime si krátku ukážku. And now, do you remember the answers? Pamätáte si odpovede? I said, I am a teacher, I work as a teacher, and I said I work at Royal School, right? You remember? So, let's have now other jobs. Poďme si aj o ďalších nejakých pracovných pozíciách. Yes? Let's do it. So let's have the first job, and that would be a waiter, okay? Now I say waiters, okay? So make it easier for you. Dáme si to v množnom čísle, okay? Keď chcete vyjadriť množné číslo v angličtine k podstatnému menu, dáte písmeno S. So what have you learned? Čo ste sa naučili? Well, first of all, you learned how to talk about your job. Ako rozprávať o svojej práci. Say what you do and where you work. Čiže hovoriť o tom, čo robíte a kde pracujete. The other thing was we learned how to talk about your company. Ako rozprávať o vašej spoločnosti, right? So, what does your company do? Hey? Čo vaša spoločnosť robí? And what type of company it is. Okay? Čiže aký typ spoločnosti to je. V predchádzajúcom videu som vám slúbil, že vám poviem viac info o našom videokurze. Ako som spomínal, má 9 častí, alebo je to 9 videí na 9 rôznych tém. Každá téma je takisto rozdelená na 4 časti, najmä tomu, kde prvá časť, slovná zásoba, naučíte sa novú slovnú zásobu k danej téme. Ďalej, použitie vo vetách a takisto aj nejaká demo, kde uvidíte, ako to vyzerá v konverzácii napríklad. A na záver, samozrejme, zhrnutie a opakovanie. O týždeň vám prinesieme ďalšie video, kde sa dozviete viac. Ak máte už teraz akékoľvek otázky, neváhajte, kontaktujte ma, či už mailom, alebo nám nechajte komenty a veľmi rád budem na to reagovať. So, I'll see you next week.